Lenže viete, ako to chodí. Loko sa díva na svojho uškatého čokina pod barákom a vraví si, aké je to dobré, keď jeho chlpatý kamoško nemusí trpieť hladom ani smedom. Ale napriek tomu, že sa mu podarilo tieto nepríjemnosti vyriešiť, napriek tomu vidí, že Čoko je z minúty na minútu akýsi nervóznejší. Stojí napäto na štyroch lapkách, krúti hlavou na všetky strany a nepokojne si pokývkáva chvostíkom sem a tam. Loko si najprv jeho správanie nevedel vysvetliť, ale keď sa odhodlal využiť svoj rozum v kombinácii so skúsenosťami, tak mu to doplo. Veď aj ja to mám takisto. Keď som hladný, tak sa potrebujem najesť. Keď som smedný, tak napiť. Ale čo potom? Veru, z nič nerobenia toho veľa dobrého ešte nevzišlo. A najmä, dá sa to vôbec? Nič nerobiť? Nedá. A hlavne vtedy, keď ste malé šteniatko, ktoré je na nekonečné šantenie ako stvorené. Ale kto sa s Čokom zahrá? Nikde nikto v širom okolí. Len ja sa tu vykláňam z okna ako uväznená princezná. Ešte chvíľu sa Loko trošku ľutoval a dojímal nad svojim osudom, ale len tak dlho, ako je to zdravé. A keď mu to už bolo trápne, zavrel oči, zhlboka sa nadýchol a vyriekol tie správne slová. Hadot si psa, zlomok vypísám, obro dobro pretekám. Ledva stihol oddeliť od seba svoje viečka. Zrak mu padol na neďaleké kríky. Vyzeralo to, že sa v nich čosi mrví. Dokonca počul také zvláštne zvuky, ako keď niekto fučí, mrmle, smeje sa a pľuje zároveň. Šups! Odrazu z toho kriakoviska vyskočila stará kožená lopta. Jej kedysi hnedá farba bola už takmer celá zošúchaná. Skacká pod oknami činžiaku ako voľajaký pojašený loptoš, ako divý pajac vypustený z klietky. A keď začne skackať do výšky štvrtého poschodia, tak Loko každú chvíľu vidí, že ten loptoloptoš má rozďavenú papuľu a extrémne šibalské očká, ktoré na ňo sprisahanecky žmúrkajú. Preto neváha a osloví ho. Čau, ja som ťa privolal? To jo. A ako sa voláš? Trolo. Tak Trolo alebo Trololo? Som Lolo, menom Trolo. Takže Trolo? Jojo. Jojo? No, Trolo, to jo. Aha, takže prosím ťa, Trolo, pomôžeš mi? Ako tebe, Bete, Klebete? No vlastne Čokovi, tomu Havovi dole. Nemá sa s ním kto hrať. Aby tam chudák od nudy celkom necepetel. Jasnačka, hračka pre Trola, Čoko vola pre teba, zo seba spravím aj bolo. Čo? Fakt by si bol taký dobrý? Animátor pre psi bobry. Loptoš Trolo sa strhol smerom k Čokovi ako výchor a okamžite ho zapriahol do najakčnejších, najsrandovnejších a celkovo najvýmyselneckejších hier, aké sa pes, tobôž štenia, môže s bezúzdnou loptou hrať. Čoko skákal, krútil sa, brechal a robil kotrmelce. Metal sa, bežal ako zmyslov a okov zbavený. Driapal, šurgal, obchádzal a sem tam aj oblízal uleteného Trola. Do síta sa vyhral na všetky spôsoby plus jeden navyše. A až keď mal jazyk až pod zem, až vtedy sa vyjašený zvalil na chrbát a prudkými výdychmi sa spametával z tejto bezprecedentnej porcie zábavy.
Na trolovi bolo vidno, že aj on dostal zabrať, ale Loko si bol istý, že ten by ešte pokojne zvládol celú svorku podobných čokov. Ďakujem, trolo. Veľmi si to cením, že si sa s čokom takto krásne zahral. Kamarát, ja rád. A myslíš, že by si takto ešte niekedy mohol prísť? Kamarát, ja rád. Si fakt super, trolo. Ešte raz, ďakujem. Kamarát, ja rád. Kamarát, ja rád. Kamarát, ja rád. Kamarát, ja rád. S touto vetou sa trolo ako namydlený blesk poodrážal o panelové steny sídliska až niekam za obzor. Ale Loko si bol istý, že ak to bude treba, tak sa určite kedykoľvek vráti a postará sa o to, aby čiperný Čoko nezmárnomyselnel a bez riadneho programu načisto nezdegeneroval. Loko sa oprel lakťami o parapetnú dosku, bradu si vložil do dlaní a s rozvážnou spokojnosťou sa zadíval na šťastne vyšťaveného Čoka a pomyslel si... Keď si na svete, tak je život naozaj krásny. Koniec tretej časti.